Dnes vám v relácii Na rovinu prinášame duel kandidátov na post primátora Bratislavy, pána Rudolfa Kuseho a pána Matúša Vala. Dobrý deň. Dobrý deň. Vybrali sme dvoch, pretože títo dvaja páni majú podľa preferencií najvyššiu šancu stať sa primátorom. Poďme hneď na prvú tému a tou je politika. Vy, pán Valo, kandidujete za koalíciu Tým Valo, PS a alebo tým Bratislava sa to teraz volá. Je to regionálna strana a SAS. Prečo ste si potrebovali vlastne zakladať tú v podstate ad hoc alebo až účelovú regionálnu stranu, mestskú stranu? Prečo ste jednoducho nekandidovali s podporou tých strán, ktoré vlastne v tej koalícii máte? Pretože, ako hovoríte správne, je to pre nás nejaké technické riešenie situácii, ktorú zmenil slovenský parlament po predchádzajúcich voľbách komunálnych, kedy sme kandidovali ako občianske združenie. Dneska to už nie je možné. Je tam veľmi veľa vecí, ktoré práve pritlačajú každého, kto chce kandidovať, aby kandidoval ideálne cez politickú stranu. No, aj kvôli tomu máte PSK a Sasku. Prečo ste si nevybrali jednu z nich? Prečo ste potrebovali zakladať inú? Myslím si, že my máme nejaké trochu iné smerovanie v tom, že my sme mestská strana, tým Bratislava a združuje ľudí. Je to hnutie, ktoré vyrastlo úplne od spodu. 6 rokov v podstate budujeme. Tam nejde ani o to meno, ani o ten možno rámec. Tam ide o to, že je to skupina ľudí, ktorým záleží na našom meste. Sú hodnotovo prepojení láskou práve k mestu a majú dobrú odbornú schopnosť a elán preto, aby sme zmenili Bratislavu alebo udržali Bratislavu v tom trende, ktorý sa nám podaril nastoliť za posledné 4 roky. A hodnotovo nemáte bližšie k PS-ku? Lebo tak vás ľudia vnímajú, tak keď niekto povie, že máte bližšie k PS-ku, tak to nie je pravda? Neviem, teraz nerozumiem presne otázke. Ja som liberálny človek, čo je veľká keby aj výhoda je, že my máme v týme Bratislava jasné hodnoty, ako sú boj za demokraciu, Európska únia, proste ľudské práva. Všetky tieto veci máme úplne jasné. A sú tam aj konzervatívci, sú tam aj liberáli, ale hlavná téma je naše mesto a kvalitný život v meste. A to je hlavná téma. Inak sa to opýtam, ak by vás nezvolili, budete ešte pokračovať v politike? Vôbec na to nemám odpoveď v tejto sekunde. No tak môže sa to stať o 2 týždne. A stále nemám odpoveď. Vôbec nemáte predstavu o svojej budúcnosti? Mám predstavu o svojej budúcnosti, ale nezamýšľam sa nad tým, či tá budúcnosť bude politická. Koľkokrát by ste ešte chceli kandidovať na primátora, alebo na koľko volebných období sa vidíte v tejto funkcii? Tak samozrejme, že na meste tie veci sú vždycky nadlho. Tie veci trvajú a je normálne, že dve volebné obdobia sú nejaké obdobie, kedy už nejaké aj veľké výsledky majú byť na stole a zatiaľ uvažujem o týchto voľbách a to je môj cieľ, pokračujem vo vedení Bratislava. Pán Kusi, vy máte za sebou koalíciu Za ľudí, Smerodina, KDH a Umiernení. Ak mám správnu informáciu, vy ste vlastne členom, ste aj v predsedníctve strany Dobrá voľba Umiernení. Už nie ste. Čiže ste momentálne v nejakej z týchto strán? Nie, mám pozastavené členstvo v strane Dobrá voľba. Považoval som to za korektné, aby som bol naozaj kandidátom celej koalície. Len ak smiem, mám taký jeden návrh, samozrejme ho nemusíte akceptovať, a to je na teba, Matúš. A toto už je naša taká štvrtá diskusia a stále tie isté témy sa opakujú. A ak smiem byť taký, a mne chýba veľmi jedna vec. A urobiť diskusiu, možno aj tu, lebo veľa tých možností už nebude, kde by sme skôr hovorili na miesto kritiky a doťahovania sa a vyslovene pozitívne o tom, čo by sme mohli spaviť v Bratislave. Na vašu víziu sa vás určite ešte opýtam v tejto diskusii. Budeme mať aj tému o tých infraštruktúrnych projektoch. Čiže určite sa budem pýtať na vaše riešenia, aké ponúkate. Takže to sa môžete spoľahnúť. Predtým ešte sa vás opýtam to isté, čo pána Vala. Ak sa vám stane, že vás nezvolia, vy nekandidujete v Novom meste, čiže vy ste tiež už asi rozmýšľali nad nejakou formou svojej budúcnosti. Ak nebudete zvolení, čo budete robiť? Neuvažoval som nad tým. Ako teraz sa koncentrujem naozaj na kampaň a dotiahnuť všetko až do volieb. No a potom mám úlohu ten mesiac zvládnuť tak, aby som kontinuálne odovzdal Nové mesto, pretože máme pripravených 9 projektov, ktoré sú financované z únie a potrebujem človeka, ktorý príde po mne, pripraviť, že chcem asi takú netradičnú vec spraviť, ako náhle
bude po voľbách, zavolať si ho alebo ju a povedať jej, prosím ťa, tento mesiac strávime na úrade spolu, zoznamím ťa s ľuďmi, ale zároveň, aby si vedela, aké projekty tu máme a ktoré musíš dotiahnuť. Otázka opäť na nejakú politickú budúcnosť. Vy sa vidíte v niektorej z tých strán, lebo tak ste v dobrej voľbe, hovoríte, že máte pozastavené členstvo. Keď už nebudete vlastne v regionálnej alebo v tej mestskej politike, tak sa vrátite do tej v podstate stranickej? Ja som bol celý život, ale väčšinu života nezávislý. A čo bude ďalej, úprimne, nad tým naozaj neuvažujem. Nemáte predstavu ani o tom, že či tá dobrá voľba, tá strana bude v nejakých koalíciách alebo niečo podobné. Či toto, čo robíte teraz, že máte koalíciu štyroch strán, nie je vlastne nejakou skúškou nejaké väčšej. Lebo je pravda, že ani za ľudí, ani napríklad dobrá voľba sa sami do parlamentu zrejme už nedostanú podľa prieskumov. Viete, ja nežijem takouto stranickou politikou. Ja mám rád komunál, pretože tu vy vidíte ten výsledok. Tu ste v kontakte s ľuďmi. A to by mi v tej tzv. Veľkej politike chýbalo. Dobre, ďakujem. Poďme na druhú tému a to je tolerancia a politická kultúra, pretože videli sme, že v Bratislave sa teraz stal teroristický útok, tak ho prekvalifikovala polícia, bola to tá vražda dvoch ľudí v podniku Tepláreň. Ale nie je to jediný takýto útok. Videli sme dokonca tento týždeň, síce teda s podstatne miernejšími následkami, ale tiež bol útok na dvoch mužov spomedzi teda LGBTI ľudí v podniku Kolkovňa. A opäť netvárme sa, že je to niečo nové, veď mali sme tu mnohé iné útoky z nenávisti v Bratislave. Pamätáme si útoky neonacistov, pamätáme si vraždu Daniela Tupého, čiže zjavne je to problém, ktorý sa v Bratislave objavuje a vracia. Aké máte na to riešenia? Najprv pán Valo. Presne tak, ako hovoríte, to je problém, o ktorom veľká časť spoločnosti hovorí už veľmi dlho. A nemôžeme zatvárať oči pred tým, že to je problém, ktorý začína niekde v online priestore nenávistnými komentármi a začína, a ja za to v kľude ukážem prstom aj na parlamentné lavice, pretože tam sa slovník extrémne zhoršil, tam tie útoky na rôzne menšiny sú v podstate tolerované, sú na dennom poriadku a sú z akéhokoľvek miesta. Pán Mel, prebačte, ale to nie je len novinka, teda sociálne siete a online priestor. Veď v Bratislave to bolo aj v 90. rokoch. Naozaj, preto som spomenul tie útoky neonacistov. To nie je nový problém, ktorý by sa teraz dal zvaliť na sociálne siete. Tá vlna tejto nenávisti začala narastať v roku 2015. Komunity a rôzne menšiny o tom hovoria. A my sme vo februári, na konci februára tohto roku... som mal viacero diskusií napríklad so židovskou komunitou, ktorí mi signalizovali nárast fyzických útokov na ich členov. Dali sme dokopy židovskú komunitu, boli tam LGBTI plus ľudia, boli tam ľudia, boli tam kresťanská, zástupce kresťanskej komunity, mnohé iné spoločenstva a spolu sme urobili vyhlásenie, kde sme hovorili o tom už vo februári. Ak sa nezmení na atmosféra spoločnosti, niečo sa stane. Nie som rád, že to vyvrcholilo týmto, čo sa stalo, ale mnohí ľudia už hovorili o tom dávno. A samozrejme, potom je tam tá druhá časť, že prvá časť je to apelovanie, výchova aj mládeže, že to je jasné. A potom je tá druhá časť, posilňujeme mestskú políciu všetkými silami, ako sa to dá. Máme rekordný počet mestských policajtov o tretinu, zväčšený oproti roku 2018. Počet kamier v meste je zdvojnásobený a môžem ísť takto ďalej. Dve nové stanice mestskej polície na Obchodnej práve. Tam nám zafungovala tá stanica. A keďže ten model fungoval, tak sme taký istý urobili v Pentagone, kde máme zásahovú jednotku, ktorú sme založili. A hlavne máme dobrú a možno historicky najlepšiu spoluprácu so štátnou políciou. Častokrát štátna polícia od nás chce nejaké aj zadržanie ľudí, ktorí hľadajú. Tá spolupráca je veľmi dobrá, oni používajú naše stanice a proste tá bezpečnosť je pre nás základ. Viete aj tam, že v Bratislave to možno nie je len náhoda, ale veď tu máme aj povedzme inštitucionalizovaných takýchto ľudí. Napríklad jeden z tých útokov na ženu, ktorú kopol človek vracajúci sa z futbalu do tváre, myslím, minulý týždeň alebo predminulý. Sa to často koncentruje okolo chuligánov Slovana Bratislava, to si zase nemusíme zatajovať alebo nejakým spôsobom zakrývať. A tento problém je tu stále
A nemám pocit, že za tých posledných zo pár rokov by sa to bolo vyriešilo. Vy ponúkate nejaké riešenie, alebo viete z tohto, čo ste teraz vymenovali, že niečo ste už urobili, povedať niečo konkrétne k tomu, že čo ste spravili vlastne s komunitou ľudí, ktorá reprezentuje iné hodnoty ako toleranciu, lebo povedzme si na rovinu, že napríklad oslavovali narodeniny Adolfa Hitlera na štadióne, no tak to niečo o nich hovorí. Ja si myslím, že som povedal konkrétne veci, ako, no, ako naše mesto, ale ako naše mesto o tomto konkrétnom probléme. Ale keď niekto oslavuje narodenie Adolfa Hitlera, má tam byť jasná štátna polícia, ktorá má na to všetky prostriedky. Nechcel by som, aby mestská polícia teraz preberala všetky veci. Mestská polícia je nejaký aktér v tomto celom, ale hlavné slovo tu má mať štát. A my apelujeme na štát. Víte, čo sa stalo na generálnej prokuratúre, sa zrušilo to oddelenie pre vyšetrovanie extrémizmu. Proste štát ustupuje z týchto tém, či sa nám to páči alebo nie, a to je mi ľúto. A my ďalej budeme, nielen tie silové zložky, ktoré sú naše, sú majú o mnoho menšie právomoci ako štátna polícia, ale cez tú atmosféru v meste, pretože Bratislava je súdružné mesto, ja som o tom presvedčený, je otvorené, tolerantné mesto a nemôžeme si to nechať vziať. Pán Kusi, vy v tejto téme máte nejaké riešenie, čo vlastne spraviť s ľuďmi, ktorí sa ako keby koncentrujú okolo opaku tolerancie? Spomínali ste Slovan, futbalový Slovan. Ja priznám sa, mal som s nimi viacero stretnutí, pretože isté situácie sa stále opakujú. Keď je tzv. Rizikový zápas, tak sa stretneme a viackrát polícia požiadala vyslovne o zakázanie futbalu. Stretli sme sa, futbalisti boli proti, a policajti ukázali, čo našli, aká je komunikácia, čo sa chystá. A v podstate ja sa vždy pýtam, dobre, a čo ste urobili? Lebo je množstvo opatrení, ktoré fungujú v západnej Európe, s cieľom odchytávať fanúšikov a vyslovene chuligánov, ktorí sú evidovaní. A čo je veľký problém, tak na Slovensko počas týchto zápasov prichádzajú vyslovene ľudia, ktorí sa sem prídu cieľene iba pobiť. Iba... Ste videli aj zahraniční všelijakí fanúšikov. Veď o tom hovorím. Doslova z Poľska, z Česka, z Rakúska, dokonca z Británie chodia sem organizované skupiny ľudí, ktorí akože prídu podporiť, akože prídu mávať vlajkami. Ale vám, že obaja vlastne hovoríte, že je to úloha viac štátu ako mesta. Ja sa vás teraz pýtam, čo môže urobiť mesto? Ak môžem, áno aj nie. Ja zároveň hovorím o tom, že je tu veľká úloha tých klubov, jednak aby sa dištancovali od takéhoto správania sa a zároveň aby vplývali na fanúšikov, aby tie aktivity, ktoré povedzme pán Weiss a ďalší urobili, tak neboli až po nejakom incidente, ako nejaké vyžehlenie si toho problému, ktorý vznikol. Asi viete, o čom hovorím. Treba s nimi pracovať preventívne. Presne hovoríte. Tak, pretože ja vždy... Ja stále pýtam, že čo môžete urobiť vy ako primátor, nie čo môže urobiť niekto iný. Lebo obaja hovoríte, že štátna polícia, prokuratúra, vy hovoríte o futbalovom klube, ale viete, mesto môže pracovať nejako s tým futbalovým klubom. Čo by ste urobili vy? My sa stretávame a ja myslím, že je to naozaj stále iba o vzdelávaní, komunikácii a ono nie je asi iné riešenie, než to, čo aj robíme aspoň z časti na Novom meste, komunikovať s týmito ľuďmi, s týmito fanúšikmi, aby neboli v takej uzavretej komunite, kde si vymieňajú svoje názory, ktoré sú v zásade rovnaké. A plus, a jasne si povedať, spomedzi celého štadióna tých problematických je neuveriteľne málo. Dokonca aj to core, kde človek sa bojí, že teda čo bude z tej tribúny, čo z nej príde, ako sa budú správať, či budú petlice, či budú niečo vyvolávať, či budú hajlovať alebo nie, tak je tam len pár ľudí, ktorí sú problémoví. No a potom sa fanúšikovia hnevajú, že na nich dopadá celé to negatívum, ale istým spôsobom sú aj oni zodpovední a treba ich do toho procesu zapojiť. Ako snažíme sa, ale je silne vidieť, že vždy sú ochotní tak niekoľko týždňov, optimálne, výnimočne mesiacov, riešiť, komunikovať, vysvetľovať, upozorňovať a potom to tak, že všetko je v poriadku, už sme normálni. Pán Valo, chcete ešte reagovať k tejto téme, aby sme to uzavreli? Ale úplne otvorene povedať, tak ako my budujeme tým Bratislava zo spodu, ako hnutie, toto je téma, kde musí prísť jasné zadanie smeru alebo doniesť smeru z hora. V podstate, pokiaľ naša vláda, naši poslanci,
naše v podstate akože aj politické elity nedajú úplne jasný odkaz, čo je akceptovateľné, ako sa rozprávame, aký je ten slovník. Veľmi ťažko bude akákoľvek polícia akože usilovať sa urobiť poriadok. Rozumiem. Poďme k téme alebo podtéme politická kultúra, lebo to s tým súvisí. Ak teda chcete ešte jednou vetou niečo dopovedať, tak vás veľmi krátko nechám. Smerom k štátnym policajtom, my máme v Bratislave reálny problém. Jednak sa znížil počet tabuľkových policajtov a jednak reálne tu tých policajtov je strašne málo. No to je ale téma na ministra vnútra alebo policajného prezidenta. A vy môžete akurát apelovať na nich. Už sme to skúšali. Toto nie je riešenie. Ako asi jediné riešenie je robiť či už sami alebo s ministerstvom vnútra to, že sa budú stavať byty vyslovene pre policajtov, ako to bolo kedysi. Vyslovene ich umiestňovať separátne v niektorých lokalitách, tak, aby oni boli motivovaní. Pán Kusík, k bytom sa ešte dostaneme v téme infraštruktúrne projekty. Teraz by som rád ešte zostal v tej téme v podstate politická kultúra. A tu mám otázku priamo na vás, lebo tento alebo minulý týždeň vás obvinil váš protikandidát z toho, že ste okopírovali cudzí volebný program, že ste si nenapísali svoj, ale že ste okopírovali jeden pražský. Ako na to reagujete? Bolo to, myslím, že tento týždeň. A v rámci takej zmierlivosti, nemyslím, že ma obvinil, len jednoducho komentoval situáciu, ktorá nastala. A došlo k technickej chybe. Na stránke sa objavil draft. Išlo o to, že v rámci sociálnej časti programu a cítila v rámci našich diskusí, ktoré prebiehali, dať tam nejakých 20 riadkov svojich poznámok, ktoré, priznám sa, mňa neoslovili. No a namiesto výsledku dali tam túto vec. Počkajte, čiže vás neoslovil váš vlastný program, lebo tu ste mali zverejnené na vašej stránke, bolo to v češtine, čiže preto sa jasne prišlo na to, že to je vlastne okopírované z toho pražského programu. Ešte raz. Bol to draft. V rámci draftov, ktorých bolo viac, prebiehala komunikácia a povedzme dopravu som riešil s jedným odborníkom a zeleň s druhým odborníkom a školstvo s iným odborníkom a tak ďalej byty s ďalším. V rámci sociálnych vecí mala agentúra pocit, že tam toho málo. Dali tam odsek v rámci draftu, čo sme komunikovali. Ja som to vo finálnej verzii odmietol, lebo to bola nezmysel. Oni tam z nejakého dôvodu umiestnili omylom, technickou chybou draft. A viete, ten nesprávny, ktorý ste neschválili. Veď to bolo v češtine. Ako, keby som chcel robiť nejaké plagiátorstvo, logicky, tak to bude... Nepozrieť. Teoreticky. Veď tie formulácie pre Boha a jednak sú moje, jednak to vychádza z vecí, ktoré komunikujeme niekoľko týždňov a o ktorých rozprávame. Čiže toto je taký nezmysel. Prepáčte, pán Kusi, ako môžu byť vaše tie formulácie, keď sú prebraté z programu niekoho iného? Dobre, ešte raz. Došlo k technickej chybe. Došlo tam k tomu, že v rámci draftu objavilo sa tam 20 riadkov. A bol zverejnený draft s češtinou a nie finálna verzia. Keby som chcel, aby toto bola finálna verzia, bolo by to v slovenčine, ale k žiadnemu plagiátorstvu nedošlo. Došlo k zbytočnej technickej chybe. Ak to niekoho vyrušilo, tak sa za to ospravedlňujem. Pán Valo, na vás mám inú vec. Vy... Mám taká poznámka, že... Veľmi krátko, lebo naozaj... Netreba si dávať robiť reklamu, jeho problémom a netreba ho robiť týždeň pred voľbami, to je celé. Vieš čo, Matúš, nehnevaj sa, ale ja ako primátor by som bol trošku veľkorysejší a program mi reklamka nerobila. Na rozdiel od teba nemám tak bohatý tým ľudí, tak široký a veľký. Písal som si ho sám a každý jeden bod som si komunikoval s odborníkmi sám. Netreba zhadzovať. Netreba zhadzovať. Je dobrý široký tým, ktorý ťa podrží, sám to neurobiš. A nechcem nikoho zhadzovať určite, ale pre mňa je program to najhlavnejšie. To, o tom som sa dúfal, že sa budeme baviť počas volebnej kampane, nie o väčšom osočovaní. Máme ešte vlastne pred sebou druhú polovicu diskusie. Ten program nie je taký dôležitý. A podľa mňa nefér, končíme nášmu mestu. Nefér je teraz toto, ako zbytočne útočíš. Úplne zbytočne. Práve na toto sa vás chcem pýtať, že vy ste v tej kampani začali tým, že vlastne na vás ako keby útočia, ale vy ste zavelili do protiútoku a hovoríte vlastne o tom, že sa vracajú nejaké staré časy, ktoré naznačujete, že sú nejaké biznisové prepojenia. Tak ja sa vás teda priamo
pýtam, že má nejaké biznisové prepojenia pán Kusy? Vrátia sa staré časy, tie, ktoré ste, vy hovoríte, že odvrátili tie nevýhodné biznisy pre mesto, vrátia sa spolu s vašim protikandidátom, ak on vyhrá? My sa bavíme s pánom starostom, že toto je naša asi 5. alebo 6. debata, že tie útoky, ktoré prebiehajú v tej kampani, sa nám určite nepáčia, mne teda určite nie, ale skúsim to teda zľahčiť. A celé leto sa hovorilo, že skupina niektorých strán, za ktorými sú aj podnikatelia, jednoducho hľada svojho kandidáta. Pán starosta Kusy nebol ani prvý, ktorý bol oslovený, bol to prvý, ktorý súhlasil. Sú tam strany, ktoré boli napojené kedysi na mesto. Je tam... Chcete ich pomenovať, buďte konkrétni. Okrem iného, že ho podporuje Hlas, sú tam, ktorí, o ktorom sa asi nemusíme baviť, či sú to staré časy alebo nie. Je tam samozrejme aj KDH, je tam Smerodina a myslím si, že ja bojujem proti veciam, ktoré niektorí členov týchto strán, a respektíve poslanci týchto strán odhlasovali, napríklad infra, alebo rôzne iné veci. A my doteraz s následkami vládnutia týchto strán bojujeme. Nemáme napríklad PKO, to bolo tiež odhlasované. V obdobiach, keď vládlo KDH. A môžeme sa takto baviť do nekonečna. Nechcem teraz hovoriť o tom, že staré a nové časy. Chcem hovoriť iba o tom, že my sme Bratislavu posunuli nejakým smerom. A mám veľmi silný pocit, že všetci tí ľudia, ktorí sme podstrihávali od rôznych typov biznisov, sa chcú jednoducho vrátiť späť. Pán Kusy, ako na to reagujete? Sú tie isté biznisové prepojenia, ako boli kedysi za primátorom, ktorý bol z KDH, alebo z vlastne tých kedysi Smeru, dnes Hlasu? Sú za vami? Dá sa to, čo na to hovoríte? Dobre. A ja to beriem ako súčasť nejakej kampane, ako odpoveď na moju kampaň, ale v mojom prípade je nezmysel. A poviem prečo. Na Novom meste mám za sebou 12 rokov, kde jednoducho, ak sme cítili niečo, že nie je na 100%, tak sme to zrušili. Od upratovania, ktoré bolo predražené, cez niekoľko ďalších externých služieb. Pričom my budujeme komunálny podnik už roky a ja napríklad chválim tu Matúša, že začal s tým aj on a tieto veci robí. Zároveň povedzme si na rovinu. V mestskej časti Nové mesto nepôsobia firmy, ktoré sú stále, alebo aj ponovom, napojené či už na rozpočet magistrátu Matúša, alebo aj na mestské firmy. Dobre, pán Valo, vy viete pomenovať konkrétnu firmu, ktorá má biznis u pána Kuseho, ktorá je z tých podáva starých čas? Ja hovorím o politických stranách v pozadí, ktoré pozadí... No, čiže nie o Novom meste. O ktoré normálne dávajú 100 000 eur na kampaň pána Kuseho a ja len dúfam, že za to nebudú chcieť nič späť. Ale teda biznis konkrétny, ktorý by pán Kusy počas 12 rokov svojho uradovania o tom urobil. Nemáte takú informáciu? Nemám. Dobre, tak sa môžeme posunúť k víziám, lebo myslím si, že túto otázku sme tým pádom uzatvorili. Opustite, ale nie je fér aj povedať, že Matúš tam takéto firmy má. Nie je to ak fér. Máte konkrétnu informáciu, nech sa páči. Ale my sme si ich povedali, ale ja nevzlom. Ja nevzlom. A hovoril som o firme pána Cileka, kde si podpísal zmluvu v roku 2019. A v tomto roku si ju zase predlžoval. AII. A vieme, kto je pán Cílek, kto je, ako ty hovoríš, staré časy. No skúste reagovať. A nie vzlom. AII je jedna z najväčších firiem na Slovensku na odhrňanie snehu a všetky čistenie. Práve preto sme založili komunálny podnik a dneska už komunálny podnik sa staral 40% Bratislavy, aby sme aj normálnym spôsobom vytlačili odtiaľ a máme s nimi normálny vzťah. Tá spolupráca je dobrá, Bratislava je mnoho čistejšia. Zimnú údržbu sme 2 roky zvládli dobre, takže neviem ani o tom, že pán Cílek je v AI. Nikdy som sa s ním nestretol. OK. A na tému AI. Matúš opakoval viackrát pána Borgulu. Nechcem opakovať, čo bolo povedané. My s pánom Borgulom nemáme žiadnu zmluvu. Priamo, nepriamo, skryto, neskryto, nie. Ale je to poslanecká rodina. Áno, to vieme, ale chcem povedať, mesto má. Platí kampaň. Vy máte ako dopravný podnik, s ním má zmluvu, ktorá nie je v poriadku, pretože nemajú v predmete podnikania tú požiadnu činnosť. Chápeš? Ja nemám, ty máš a ideš na mňa útočiť. Ja som to nevedel, keďže tretíkrát mi to hovorí pán starosta, tak som si to zistil. Slowclean je súčasťou nejakého konzorcia firiem, ktorá sa uchádzala o nejakú zákazku.
Nie je to priamo firma, s ktorou máme zmluvu, je len subdodávateľ firmy, ktorá vyhrala verejné obstarávanie v dopravnom podniku, to je celé. Rozumiem. Dobre, túto tému teda týmto sme uzatvorili, vymenili ste si svoje pohľady na to. Poďme k vašim víziám. A tu ma zaujíma naozaj téma tých veľkých infraštruktúrnych projektov, lebo to aj v tej kampani zaznieva, aj to môžu mať Bratislavčania mnohí pocit, že niektoré z nich idú pomaly, alebo sú na papieri viac vo vizualizáciách ako v tom reálnom živote. Tak sa vás chcem opýtať každého, prosím vás, veľmi stručne, povedzte, že tri infraštruktúrne projekty, ktoré viete dokončiť v najbližšom volebnom období, a potom si ich rozoberieme do detailov, len naozaj poprosím vás, vymenujte tri, ktoré viete dokončiť. Pán Kusy, môžete začať vy. Ja chcem povedať, a nechcem sa venovať téme doprava zámerne, lebo to sme si už rozprávali tak veľa, že nemá to zmysel. A nechcem povedať, čo on mi povie. A nielen to, viete, podľa mňa sú už Bratislavčania unavení, pretože každé 4 roky počúvajú to isté. A zámerne sme neotvorili tému filiálka, lebo to je Evergreen. Ja sa vás na ňu opýtam, ja tu mám napísanú. Môžeme, jasné. Ani hlavnú stanicu nechcem otvárať, ani električkové trate, lebo už všetci vieme, kadiaľ majú viesť, keďže sa o tom hovorí od roku 83. Čiže chcem hovoriť naozaj o iných veciach. Podľa mňa. Tak vymenujte tie tri projekty, okay, prosím vás. Je ich viac, ale poviem také, čo... Čo viete dokončiť čo realisticky v najbližšom volebnom období? A Bratislava má jednu zo svojich rán vo forme toho, že bolo zbúrané PKO. Na tom sa, myslím, že dohodneme a zhodneme ako Bratislavčania všetci. Myslím, že Bratislava by mala postaviť nové PKO a mala požiadať o podporu štátu. Mala otvoriť zmluvu s GNT a povedať, viete čo, máme za to, že ste Bratislave a Bratislavčanom dlžní, poďte na takéto niečo prispieť. Ale to sa dá spraviť za 4 roky, lebo keď hovoríme tu o projektoch, ktoré trvajú dlho, tak už by ste asi mali mať predstavu, kde to bude stať, odkiaľ budete mať na to peniaze, aby sa to dalo zrealizovať. Dobre, rýchlo. Základná predstava je pozemok pri Zlatých Pieskoch, kde by to mohlo byť, čiže to dostatočne ďaleko od urbanizovanej zóny, to je AD1 a AD2. Orientačný rozpočet vzhľadom na veľkosť, aby to nebol megalomanský projekt, mne vychádza 12,8 milióna eur. Dobre, tu vás hneď zastavím. Ďalšie dva infraštruktúrne projekty, ktoré viete dokončiť, alebo viete povedať, že toto bude, keď budete odchádzať z tej funkcie primátora, ak vás volia. Tie už sú menšie. A druhý, Bratislave a mesto nepostavilo desiatky rokov a žiadnu novú športovú halu. A mne už je trošku trápne, že sa ideme inšpirovať Malackami alebo inými teda mestami v rámci Slovenska. A postavme veľkú multifunkčnú halu. Môj návrh je dohodnúť sa s Bratislavským samosprávnym krajom, ktorý má obrovský pozemok, ktorý je určený práve na športovú infraštruktúru v Petržalke. Urobme túto halu v spolupráci s nimi priamo tam. Dobre, to bolo číslo 2, teraz tretí projekt, ktorý viete slúbiť, že teda bude. Tretí, no nie je to vecou iba Nového Mesta, aj keď je táto stavba v Novom Meste. Hovorím o poliklinike Tehelná. Ja nevidím inú možnosť, než to, že MH Management prevedie polikliniku na ministerstvo hospodárstva. Ministerstvo hospodárstva prevedie polikliniku na mesto, respektíve župu. No a vy ju chcete opraviť, alebo zbúrať a postaviť? Zrekonštruovať. Tie náklady budú vysoké, ale informácia od ministerstva hospodárstva je taká, že v rámci programu obnovy je možné z tohto programu obnovy žiadať peniaze. A orientačný rozpočet nám vychádza v tejto chvíli na nejakých 13 miliónov eur, ak hovoríme o kompletnej rekonštrukcii. Ale situácia je taká, že nie je alternatíva. Jednoducho, tým, že teraz skončí ku koncu roka poliklinika železničná, tak nielen pre Novomešťanov, ale pre celú spádovú oblasť hovoríme minimálne o 20 tisícoch ľuďoch.
Trebujeme problém s lekárom. Vo väčšom 40 000 ďakujem ľudí. Ďakujem vám, pán Kusy. Teraz by som rád dal priestor pánovi Valovi, že aké sú vaše tri najväčšie... Ja by som chcel naozaj pomenúť, že tri najväčšie projekty, ktoré viete dokončiť. Zareagujem na tú poliklinku, lebo ja si myslím, že je to dôležitý problém a naozaj hrozí to, čo hovorí pán starosta. Ja som sedel s vedením managementu, ministrom hospodárstva bývalým, šéfom Šúpy, Ďurendrobom a intenzívne sme riešili túto vec. Nie je možné, aby ju NH Management dal komukoľvek za euro. Ak ju niekto bude chce získať, bude musieť kúpiť. Ani on ho nemôže dať ani ministerstvu, aby ho dalo za euro. Ten prevod bohužiaľ nefunguje, keď to chce niekto robiť podľa zákonov Slovenskej republiky. A my sa hlásime už do druhého tendra, kde oni idú súťaž, budeme pozorne sledovať, aká tam bude cena, ako to skončí. A ako mesto by ste ho chceli mesto, kúpiť? Je to veľmi citlivá vec, lebo je to obrovský náklad do tejto doby ísť, ale bojujeme o to, aby ľudia mali a mohli mať miesto, kde budú chodiť aj v združenom nejakom formáte k svojim obvodným lekárom. Je to dôležitá vec a neberme to na ľahkú váhu. Ale poviem tie tri projekty. Ale môžem je to reagovať a ja teda... Veľmi v dobrom, stručne, iba v dobrom. A my sme si už overili, lebo tie diskusie s MH managementom prebiehajú nejaký čas, že ani pri ďalšom kole predaja oni nemôžu ísť nižšie ako cena v zmysle znaleckého posudku. Rozumiem, čiže kúpa od mesta je komplikovaná. Kúpa je nezmysel. Teraz prosím, slovo má pán Valo a poprosím vás tie tri projekty. Je tam nejaká dohoda o tom, že keď sa nevysúťaží v druhom kole, tak sa bude s tým začať baviť. Nie, to sa nedá. Čo chcete dokončiť do konca najbližšieho volebného obdobia? Čo viete povedať, že bude a nebude sa presúvať do ďalšieho? Prvá vec, samozrejme, električka do Petržalky. Chcem všetkých uistiť, že električka bude a bude platená z eurofondov. Kúpele Gresling, veľmi dôležitý projekt, to je niečo čisto pre Bratislavčanov, relax, návrat legendárnych kúpeľov, záchrana ikonickej budovy. A dokonca budúceho volebného obdobia by som chcel tam mať už otvorenú knižnicu, ktorá je súčasťou toho a dokončovať kúpele Gresling tesne pred otvorením. A samozrejme to PKO, pán starosta to pozná, my sme hľadali dlho ten pozemok, vyhodnocovali, máme pozemok, nemusíme meniť územný plán na Zlatých Pieskoch, je to dobrá vec, máme to nachystané v našom zozname súťaží, aby sme sa do toho pustili a hľadáme na to peniaze. Ja iba poviem, tá športová infraštruktúra je dôležitá, ale my ju v podstate okrem toho, že chystáme halu na Pionierskej novú, my pomáhame budovať športovú infraštruktúru tak, že cez grant, ktorý máme na športovú infraštruktúru, dávame peniaze napríklad mestským častiam. Vďaka tomu sa vybudovala v Záhorskej Bystrici nová hala, zrekonštruovala v Rusovciach. Urobili sme pantrek, na ktorý sme dali dvakrát po 60 000 tu v Petržalke, ktorá je veľmi úspešná a populárna vec. Je to pre nás dôležité samozrejme. Dobre, tak vymenovali ste mi svoje projekty a nikto z vás vlastne nespomenul bývanie, ktoré je veľký problém v Bratislave, pretože sa neuveriteľne predražilo za ostatné roky. Máme v podstate európske ceny a slovenské platy. Už aj priemerne zarábajúci Bratislavčan si nemôže dovoliť zobrať si hypotéku na väčší ako dvojizbový byt, lebo sa to vlastne finančne nedá. Tak aké máte riešenie na tento problém? A pán Valo, ja napríklad vo vašom programe som si pozrel, vy tam máte vízia do roku 2030. To je v podstate ani nie v hraniciach toho najbližšieho, ale ani toho nasledujúceho volebného obdobia. Áno. Skúsme si dať nejaký rámec tejto veci. Za posledné dve volebné obdobia predo mňou, alebo tri, Bratislava postavila 46 bytov. Jednu bytovku, ktoré tie byty sa potom predali a tak ďalej. To znamená, že extrémne zaostáva naše mesto v akomkoľvek európskom štandarde. My máme nachystaných 7 projektov, kde budeme budovať mestské byty, nájomné alebo náhradné bývanie. Obidve majú možnosť kofinancovania s ministerstvom dopravy. Pán Valo, ale vy ste primátor, vy už máte 4 roky za sebou, tak by som čakal, že mi poviete, do vtedy, kým som nastúpil, ja sa postavilo 46, ano. A odkedy som nastúpil, ja tak sa postavilo násobne viac. A nie je to tak. Teraz by som chcel o tom hovoriť, pretože je jasné, že vy keď začínate na nule, tak neviete úplne postaviť tisíce bytov za 4 roky, napriek tomu, že niekto vo vláde to sľuboval, nefunguje to tak. Už máme vysúťažené, máme za sebou verejné obstarávanie a platné stavebné povolenie. Čakáme na nejakú administratívu, aby sme začali budovať 103 bytov a už sa tam búracie práce, bager tam bol. Ano, ja som sa vás pýtal, na viete Muchovom námestí. Čo viete ukončiť do konca najbližšieho volebného obdobia aj preto, lebo som chcel vedieť, či napríklad tieto nájomné byty bratislavské budú do konca budúceho volebného obdobia. Vy na to viete položiť svoju funkciu a povedať, že budú určite. Chcel by som to iba dokončiť, čo hovorím. Nakupujeme byty cez verejné obstarávanie, to je dôležitá vec, lebo sme zistili, že sa to oplatí, takže tam máme verejné obstarávanie na 100 bytov nachystaných.
Máme urobený pilot ako zmeny v územnom pláne. Developeri, a pevne verím, že to bude do konca budúceho obdobia, by za zmenu územného plánu mali dať približne 145 bytov v Bratislave. Z tých 7 projektov, čo máme v rôznom štádiu rozpracovania, je to 425 bytov, z ktorých pravdepodobne väčšia polovica bude hotová za ďalšie 4 roky. Ja dúfam, že všetky. Plánujeme za ďalšie 4 roky vlastniť ďalších 725 bytov. To sú konkrétne veci, čo je v podstate zdvojnásobíme to, koľko by to máme teraz. Takže to je tá vec, ktorú máme naplánovanú do konca volebného obdobia. A samozrejme, rekonštruujeme byty, zrekonštruujeme 55 bytov, ktoré boli prázdne a nepoužívané a dávame ich späť do obehu. A je to pre nás veľmi citlivá vec. A ja som v mojom programe mám, že do roku 2023 si trúfame podľa plánu, ktorý máme, do roku 2030, že bude mať Bratislava od 2500 do 3000 bytov. Rozumiem. Pán Kusy, váš plán na tento problém alebo nejaké riešenie je v čom iný od plánu pána Vala? No, ja nechcem teda vlastne opakovať, ako si povedali vy, že mesto za 4 roky nezačalo stavať žiadne byty. Ale začalo Muchovo námestie. Matúš, toto je zase marketing. Búranie nie je výstavba bytov. Ešte nemáš schválené peniaze zo ŠFRB, pretože máme platné stavebné povolenie, máme vysúťaženú zhotoviteľa, takže nemáš schválené peniaze zo ŠFRB. Viem to presne. Vieš aj prečo? Pretože sa musí meniť projektová dokumentácia kvôli teda a vykurovaniu, kvôli zdroju tepla. A chcem povedať, že je to projekt, ktorý je naozaj pripravený, súhlasím s tebou, ale reálne získa mesto dotáciu až v budúcom roku. Čiže až v budúcom roku začne stávať. Pýtal som sa ale na vás, aké vy iné riešenia prinášate v tejto oblasti. Čím sú iné od pána Vala? Dobre. Ja mám za to, že mesto musí začať stavať byty sama. Samotné. A mám výhrady voči tej koncepcii spolupráce s developermi, pretože to je má dať dal. A moja predstava je, že prvý rok musí mesto začať robiť projektové dokumentácie na všetky pozemky, kde sa môže stavať byty. Samozrejme, to, čo je pripravené, v tom chceme pokračovať. Identifikovali sme napríklad mestský pozemok na Šustekovej, identifikovali sme budovu, ktorá je v Ružinove, ktorá sa dá rekonštruovať. Identifikovali sme budovu, ktorá je v Dúbravke, nepatrí mestu, ale ministerstvu vnútra. Tam si predstavujem spoluprácu práve na tom, že by tam mohli byť aj policajti. A ja mám za to, keďže mám medzi ľuďmi, ktorí so mnou spolupracujú, odborníka vyslovene na výstavu bytov, a viem si predstaviť, že za tieto 4 roky postavíme niekoľko 100 bytov. Možno nebudú všetky do konca obdobia skolaudované, ale minimálne budú rozostávané. Niekoľko 100 bytov znamená viac ako tých, myslím, 700 plus niečo, čo povedal pán Valo pred vami? Ja si trúfam povedať, že naozaj minimálne 500 bytov postavíme. Je to náročný cieľ, odvážny, ale byty sú dôležité a sú na to zdroje, čo je dôležité. Keď sú na to zdroje, tak mesto takéto niečo zvládne. A zvládne to aj so všetkými tými stavebnými povoleniami, zdražovaním materiálov a tými všetkými objektívnymi skutočnosťami, na ktoré vlastne mnohí z tých stavebníkov sa, nechcem povedať, vyhovárajú, lebo sú to objektívne veci, ale sú to naozaj problémy, prekážky, ktoré musíte prekročiť. Všetci hovoria, že nie je to také jednoduché postaviť zrazu veľa bytov, tak prečo máme veriť, že práve vy to dokážete? No, ja mám za to, že mesto dnes už musí mať ľudí, ktorí sú schopní, veď je tam MIP, máme ľudí, ktorí sú schopní stavať byty, majú v tom skúsenosti, mám ich aj ja vo svojom tíme. A vec je taká, že musíte sa nastaviť už prvý rok a už prvý rok urobiť obstarávanie na projektovú dokumentáciu, aby ste tieto veci stihli. Čiže ak si poviete, toto je jedna z priorít a ty to zvládneš, takže bude časový harmonogram. Prvý rok, dokumentácia, druhý rok, povolenie a okamžite riešiť obstarávanie a okamžite riešiť stavba nejaký tretí rok? Áno, áno.
dokončenie 4., 5.? Presne tak. Presne tak. Dobre. Uzavrime tú tému. Krátka vec. Možno spomeniem jednu vec, ktorá je podľa mňa skvelá, ktorú sme odkúkali od väčších miest, možno civilizovanejších. To je Mestská nájomná agentúra, ktorá začína, ktorá bude reálna do konca roka a od 1. januára by mala začať fungovať. Je to inštitúcia, ktorá urobí ten, keď sa bavíme o bývaní, urobí ten prevodník medzi klientami, ktorí a ľuďmi, ktorí chcú prenajať svoj byt, ale možno sa boja, že bude zdevastovaný alebo že budú mať problémy s podnájomníkmi. Mesto bude mediátor a garantom takýchto podnájmov a vlastne vznikne to, že ľudia budú môcť bezpečnejšie prenajať byt a zároveň budú môcť aj ľudia, ktorí by možno sa nedostali k prenajmu, mať ten prenajom. Máme na to súkromného partnera, ktorý nám pomôže s rozbehom, prenajme vám prvých 10 bytov a myslím si, že aj to je jeden zo spôsobov, ako riešiť bytovú krízu v Bratislave, najmä pre tých, ktorí si to naozaj nemôžu dovoliť a nie sú úplne super klienti na prenajom pre ľudí, ktorí majú vlastne byty. Pán Kusi, veľmi krátko, posledná veta k tejto téme. Ak chcete, ak nechcete, tak ja sa posuniem k ďalšej téme. Sme si asi všetko povedali. Dobre, tak ďalšia téma je parkovanie, lebo veľká zmena v Bratislave, parkovacia politika. Úplne na úvod, aby sme si vyjasnili veci, tak ukážem na kameru, že ľudia dostávajú takéto nálepky na autá už od zavedenia parkovacej politiky. A tá nálepka hovorí, zaparkovali ste nesprávne, a okrem iného hovorí, že za porušenie zákona vám bude doručená pokuta. Nám hovoria ľudia, že teda tých nálepiek bolo rozdaných stovky, možno tisíce a tie pokuty nechodia. Tak ja sa vás pýtam, pán Valo, tie pokuty budú chodiť až po voľbách? Alebo je to tak, že tú prvú pokutu vlastne ste nedoručili? Alebo ako tomu majú ľudia rozumieť? Tí, čo dostali tú nálepku, lebo ja keď som si to vygooglil, tak tam hrozí pokuta až 78 eur. Tak budete ju vymáhať po voľbách, alebo ju nebudete vymáhať vôbec? Poprvé chcem povedať, že neznášam pokutovať ľudí. Je to vec, ktorá je jedna z najnepríjemnejších, ktoré a pritom tá pokuta zažívam. 78 eur, to nie je... Predpísaná štátom. Áno, to nie je nízka pokuta. Doteraz sa v Bratislave platilo aj 15-20 eur mestskej polícii. Doteraz sa človek dohodol, vždy sa usmial niečo. A potom ľudia písali, že všade sú zaparkované autá. Čiže vy chcete vlastne viac pokutovať, aj keď to neznášate. Takto. Parkovacia politika funguje 10. januára. A to je dôležité. Každá zóna, ktorá je zavedená, dneska je zavedených alebo zaregulovaných 18 000 parkovacích miest, má nejaké obdobie, niekedy to je týždeň, niekedy sú dva týždne, kedy sa dávajú žlté tieto nálepky, ktoré upozorňujú a vysvetľujú ľuďom. To je oranžová. Predtým sa dávajú žlté, ktoré vysvetľujú, že pozor, porušili ste, toto iba upozornenie. Na to je aj zákonná možnosť, aj to tak riešime. A to znamená, že nejdeme hneď pokutovať. V systéme je taký, že robíme to cez objektívnu zodpovednosť, už vás tam nemusí čakať niekto s papučou, čo bolo úplne nereálne, aby sme kontrolovali celé mesto. Ale príde vám tá pokuta poštou, samozrejme, odtedy, keď vám príde, tak vtedy beží 15 dní, kedy sa môžete odvolať, kedy môžete zaplatiť. A to, že teraz nechodia, znamená čo? Myslím, že chodia. Bo by som rád, keby menej chodili, ale ľudia porušujú. Nechodia, že dostali nálepku v júli, pokuta ešte neprišla. Ani nevieme urobiť žiadne opatrenie, aby nechodili. Je to zákonom nastavený systém. Ja iba chcem povedať, že... Čiže nie je to odklad po voľbách, že po voľbách ich budete kasírovať? Keby som takéto v podstate odklady robil, tak asi by som vo volebný rok nerozbehol parkovacú politiku. A dostávam za to z jednej aj z druhej strany, že sme to rozbehli. Traja primátori predo mňa na to jednoducho nemali odvahu. My sme to urobili z jedného dôvodu, lebo som presvedčený aj s týmom, že to je dôležité pre naše mesto. V podstate to je zásadná vec. Je to jedna z najnepríjemnejších vecí, ktorú môže urobiť. Je to na špičke hitparády neobľúbených komunálnych činov, komunálneho politika úplne skoro na vrchole. A je to, my sme to urobili, lebo tá situácia s parkovaním je katastrofálna. A musím povedať, že ten princíp parkovacej politiky, ktorý hovorí o tom, že rezidenti zaparkujú dobre pri svojom dome, funguje. Máme 18 tisíc parkovacích miest a máme veľmi veľa, lepšie, to veľmi sú veľa ohlasov. Že obyvateľia Bratislavy, ktorí tu majú trvalý pobyt, to znamená, že ostatní zaparkujú horšie. To sú ľudia, ktorí sem dochádzajú za prácou. Vy obaja ste v jednej z diskusí spomenul taký príklad, že keď niekto príde z Oravy, tak by tu vlastne nemal zaparkovať, tak teda rovnako ako Bratislavčan. Nie je to trochu taký parkovací populizmus, že vlastne aj nie je to diskriminácia, alebo naozaj jednu skupinu ľudí považujete za ľudí, ktorí môžu alebo majú parkovať, druhú za tých, ktorí to majú mať ťažšie. To je podľa mňa očividná diskriminácia. Záleží len na tom, že vlastne ako nastavíte tie podmienky. Ja teda som pochodil veľmi veľa európskych a svetových miest
a teda musím povedať, že v centre akéhokoľvek mesta alebo v nejakej zóne centrálnej akékoľvek mestskej časti jednoducho som nikdy nevedel zaparkovať zadarmo a považujem to za úplný štandard dneska všetkých miest. Okrem iného, v Bratislave sa od 90. rokov platí za parkovanie. V Starom meste ten tlak bol tak veľký, že tam už je vlastne parkovacia politika dávno zavedená. Dneska ten počet aut narastol v Bratislave o 150 tisíc od roku 2005. Je neuveriteľné. Ten tlak je obrovský a je o mnoho viac miest, uzlových miest, miest okolo business center alebo 500 bytov, kde tá situácia je katastrofálna a princíp je ten, že Bratislavčania musia byť zvýhodnení. Musia byť zvýhodnení tak, že parkujú dobre a parkujú za zlomkovú cenu. Nie je možné, aby niekto, partia z Oravy, ktorú ja si vážim, Bratislava je mesto všetkých, nech sem idú a robia dobrú prácu, ale nemôžu zaparkovať v strede mesta na Krížnej ulici na týždeň svoju dodávku zadarmo. Kde majú zaparkovať? Pri Senci, pán Valo? No, môžu v kľude zaparkovať pri Senci. Je to úplne normálna vec z iných miest, ale môžu zaparkovať. Prečo by Bratislavčan mal parkovať pod panelákom a niekto, kto sem príde za prácou pri Senci? Nie je to naozaj, že vy... Len preto, že ten človek vám to nemôže vrátiť vo voľbách, lebo tu nehlasuje, tak jeho znevýhodnite. Lebo tí, čo tu žijú, tvoria atmosféru, súdržnosť a aj peniaze v našom meste majú byť zvýhodnení. Ale ľudia z Oravy tu žijú. Iba poviem jednu vec. Musia to mať trvalý pobyt. Poviem iba jednu vec. Oni v kľude môžu zaparkovať napríklad, nehovoríme o Orave, ale z juhu Slovenska, môžu zaparkovať na trase veľmi často chodiacich trolejbusov a autobusov pred Cintorínom v Rakuňa. To je jedno z našich záchytných parkovisk, ktoré tam vždy bolo, nie že my sme ho vytvorili, vždy tam bolo, je napojené na fantastickú mestskú hromadnú dopravu, ktorá chodí, je za 10 minút v centre. Môžu tam parkovať celý týždeň zadarmo. Prečo majú potrebu ísť úplne do centra zaparkovať? A teraz nehovorím o partii z Oravy, lebo pravdepodobne oni musia prísť vyložiť niečo. Ale toto je princíp, ktorý funguje v iných mestách. A pre mňa je základ, že keď prídem z práce domov a som tu rezident, chcem najbližšie možne pri dome zaparkovať a chcem za to platiť. Myslím, že to je koľko? 3 eurá mesačne. Áno, ale nerezident, ktorý vlastne tam má iba podnájom, tak toho automaticky posuniete k tomu Sencu. To je to, čo mi teraz hovoríte. Nie, môže sa prihlásiť na trvalý pobyt. Chcem všetkým povedať, ktorí majú nájomníkov a boja sa, že ich nájomníci potom ich nebudú vytlačiť náhodou, lebo im dajú trvalý pobyt. Dneska je zrušenie trvalého pobytu administratívna vec, ktorá trvá niekoľko minút. Jednoducho nepotrebujete k tomu podnájomníka. Je to úplne normálne. Posuniem sa, teda dávam ešte poslednú otázku a posuniem sa k pánovi Kusému. Vy spomínate záchytné parkoviska. Jedno také bolo, také neregulované až organické záchytné parkovisko na druhej strane Starého mosta, vlastne z tej petržalskej strany. Tam bolo množstvo parkovacích miest a boli zadarmo. To, čo ste spravili s tým vy, že ste vlastne tie parkovacie miesta do veľkej miery zrušili, zo stoviek tých miest zadarmo je niekoľko desiatok spoplatnených, tým ste vlastne jedno z takých tých záchytných parkovisk zrušili. Jasné, ale asi sa zhodneme na tom, že záchytné parkovisko, akékoľvek má byť, nemá byť v centre nášho mesta. Na Dunajskej promenáde. Je to Dunajská promenáda, kde ľudia chodia športovať, zabávať sa. V žiadnom civilizovanom meste nevidíte na tak exponovanom mieste parkovisko. A to parkovisko používali ľudia, ktorí dochádzali do Bratislavy, používali to zahraniční turisti, robili si srandu, že to je najluxusnejšie parkovisko karavanov v Európe, je zadarmo, čo oni sú z toho vždy vyvedení z miery. A my sme urobili inú vec. Ale keď sa bavíme o tom kultivovanosti toho dialógu, tak tam bol pamätník obetiam extrémizmu, ktorý bol kompletne obložený autami, ktoré tam parkovali. Dneska je tam park. Aj to je možno krok k tomu, čo sme sa bavili na začiatku debaty. Druhá strana tej istej mince je, že vlastne nie je kde parkovať. Ľudia, kto tam ide napríklad zabehať si, alebo do reštaurácie, alebo do parku, 2 hodiny sú zadarmo. Teraz to budeme meniť na to, aby aj víkend bol celý zadarmo. My máme problém, a to je hlavný problém parkovacej politiky, máme problém s dlhodobým státím. My nemáme problém. Preto je v parkovacej politike máme bonus kartu. To znamená, že každý Bratislavčan, to je novinka oproti iným mestám, oni sú o mnoho prísnejšie, že môže parkovať 2 hodiny kdekoľvek v Bratislave zadarmo. Dlhodobé státie tiež je problém, ktorý treba vyriešiť. Tak kde majú parkovať ľudia, ktorí prídu naozaj na týždeň za prácou a bývajú tu? A potom sa presunú napríklad cez víkend alebo každý druhý víkend domov. Kde majú nechať svoje auto? Môžu nechať na viacerých parkoviskách v širšom, ani než v širšom centre mesta, ale na okraji mesta, ktoré sú zadarmo úplne bez problémov. Urobili sme nové záchytné parkovisko v Rači, na konečnej električky je nové záchytné parkovisko pre 180 aut, je osvetlené, je tam kamerový systém, máte odtiaľ 100 metrov na električku, ktorá jazdí
v špičke každé 2 alebo 4 minúty podľa toho, na ktorej zastávke nastupujete do centra. Tak to funguje všade inde. Prečo by to nemohlo fungovať u nás? A chcem povedať, že tu kus roboty urobila župa aj obce v okolí Bratislavy, lebo keď si zrátame, že kde všade Malacky to urobili, ale kde všade sa už objavujú záchytné parkoviska pre ľudí, ktorí môžu prísť na ten vlak, nechajú tam auto a pekne idú do Bratislavy. To začína byť už naozaj zaujímavé číslo a myslím si, že blížime sa k tzv. Tipping pointu alebo bodu, kde sa to celé preklopí a ľudia začnú fungovať ako ľudia v civilizovaných miestach, mestách ďakujem, na západe. Pán Kusi, teraz priestor váš, pán Valo ho mal širší. Tak skúste pomenovať, v čom sa líšite od jeho predstavy, lebo z tých diskusí, ktoré ja som doteraz pozeral, mi príde, že vy sľubujete parkovanie zadarmo pre väčší počet ľudí. Nebude to výpadok z mestskej kasy? Budete si to vedieť dovoliť aj toto? Parkovací populizmus? Ja by som povedal dve veci. Prvá vec, ľuďom viac než platenie zatiaľ vadí ten chaos. Chaos, ktorý je v parkovaní. A toto musím vyriešiť ako prvú vec. Vyslovene zastaviť tento systém, opraviť ho a znova naštartovať. Lebo toto ľuďom vadí najviac. Treba mať jeden systém, jednu funkčnú aplikáciu, znova obnoviť možnosť platenia SMS-iek. Ale nebude to trvať pridlho na to, a kým všetko odznova spustíte, tak sa bude parkovať vlastne na divoko? Dovtedy? Určite nie. A nebude to trvať ani dlho, lebo tam je základom dohodnúť sa s mestskými časťami, dohodnúť sa s ľuďmi, ktorí bývajú v tých lokalitách a povedať si, dobre, a ako to urobiť tak, aby vám to vyhovovalo. A dostávam sa k druhej téme, otázka platenia. Bratislavčania majú byť zvýhodnení a ten systém má byť pre Bratislavčanov čo najlacnejší. Ale pretože sú to vaši voliči a tí ostatní vás nevolia, alebo prečo by mali byť práve jedna skupina občanov zvýhodnená nad tou druhou? Skúsme teda začať na začiatku. Prečo vôbec Bratislava by mala prijať nejakú parkovaciu politiku? Cieľom na začiatku boli dve veci. Prvá vec, upratať auta, verejný priestor, pretože vieme, že v minulosti a aj teraz auta parkovali všade. Mama s kočítkom, človek na vozíku, jednoducho nebol schopný prejsť po chodníku. Niektorí boli vodiči takí, že nemysleli na okolie, dokonca boli schopní zaparkovať na širokom chodníku dvaja za sebou. Často preto možno, že nemali kde inde zaparkovať, lebo ten problém s tými miestami je objektívny, je ich málo. Dovolím si súhlasiť aj nesúhlasiť, pretože toto sa napríklad stávalo vyslovene pri NTC, kde máte podzemnú garáž, ale ľudia, aby ušetrili, vyslovene, viete, príde si človek zašportovať, príde autom, natlačil sa čo najbližšie k tomu športovisku a nebol ochotný ani to auto slušne zaparkovať do garáže a zaplatiť o tie 2 eurá naviac. Toto sa reálne dialo. Parkovanie na tráve a parkovanie na prechode prechodcov, etc. etc. A čiže prvá úloha, upratať verejný priestor. Samozrejme, a povedzme si pravdu, s týmto uprataním, tým, že je to v zmysle normy, automaticky nám parkovacie miesta ubúdajú. Čo je problém? Vy máte na ten problém riešenie. Skúsme sa naozaj na to fokusovať, lebo už nemáme toľko času. Čo by ste zmenili, spravili inak ako pán Valo? A teraz nemyslím s platením, ale s týmto, čo hovoríte. Uprataním toho priestoru, aby tie autá parkovali slušne. No, s tým, že musíme vyznačiť parkovacie miesta, v zásade nespravíme nič, to urobiť musíme, pretože ak súhlasíme s tým, aby sa mohlo parkovať aj na chodníkoch, máme čas len do septembra budúceho roka. A ja si myslím, že napriek tomu, že nemám auto, u nás ho má žena, tak ten verejný priestor, chodníky, cesty je tak obmedzený, že musíme ho zdieľať aj s vodičmi a musíme im umožniť, aby parkovali aj na chodníkoch, a samozrejme tak, aby chodec mohol bez problémov prejsť. Ale to znamená, že nám v rámci Bratislavy vznikne veľká potreba po nových parkovacích miestach. A zároveň vznikne situácia, kedy ľudia, ktorí sú mimo bratislavskí, budú musieť byť intenzívnejšie uprataní. To znamená, že mesto sa bude musieť intenzívne jednoducho ponoriť do toho, aby vytvorilo funkčný systém,
inteligentný systém, do ktorého sa zapoja všetky parkoviská, vrátane tých súkromných, a komunikovať s nákupnými centrami, komunikovať v zásade aj so súkromnými parkoviskami, tak aby ten, kto do Bratislavy kto prichádza, či už na týždňovky, alebo na 1-2 dní, mal, vedel, to je základ, vedel, kde môže zaparkovať. To je ad 1. A 2, my musíme naozaj vytvoriť celý prstenec a odstavných parkovísk okolo Bratislavy. Nie sú podľa vás. Pán Valo teraz tvrdil, že už sú aj v okolitých mestách. V Rači spomínal jedno. Dobre, asi takto. A teraz neofenzívne. Dobre? A v Petržalke sú 3 odstavné parkoviská. A ja mám za to, že 2 z nich sa v podstate zobrali Petržalčanom, a ja si myslím, že predovšetkým by sme mali myslieť chtiac nechtiac na Bratislavčanov, na rezidentov, v tom prípade Petržalčanov, čiže tým umožniť zaparkovať a až sekundárne, ak sú voľné parkovacie miesta, umožniť to týždňovkárom. Jednoducho, keď máme komoditu, ktorá je úzkoprofilová, ktorej je málo, my musíme zabezpečiť, aby Bratislavčania mali možnosť zaparkovať. A uvediem príklad. Povedzme, ja bývam v Jurkovičových domoch, to sú 30. roky. Pán Jurkovič teda neplánoval budovať žiadne parkovacie miesta. Čiže susedia parkujú na tých pár chodníkov a tým pádom, áno, logicky, keď sa tie miesta vyznačia, bude tých parkovacích miest menej a tým pádom naozaj musíme Bratislavčanov zvýhodniť. Mesto ale má, prepáčte, v rukách aj regulácie. Môžete napríklad nastaviť pravidlá, aby nové stavby mali parkovacie miesta aj zadarmo, aj pre rezidentov, aj pre návštevy, aj pre nerezidentov. A v praxi to vyzerá tak, že niektorí developeri, viete, aká je cena parkovacieho miesta, napríklad na konci Petržalky, ktorú si účtuje developer za to, keď si chcete kúpiť byt? Pán Valo, skúste si tipnúť. No, áno, je to od 10 000 eur podľa vyššie, toho, hej, ktoré musí človek zaplatiť za to, že bude mať kde parkovať. Čiže tam vlastne ani nefunguje parkovacia politika, keď sú takéto developerské projekty. Preto sa vás vlastne oboch pýtam na to, či plánujete nejakú reguláciu tohto. Ja skôr chcem povedať, že našou snahou je, aby súčasťou nových projektov a bolo to, že vybudujú developeri viac parkovacích miest. Ale pre verejnosť? Alebo pre tých, ktorým zaplatia 10-20 tisíc eur za to? Ja nebudem fabulovať. Už to, že developer postaví 50 parkovacích miest, ktoré rozpredá, inúcho pomôže okolitým obyvateľom. Ale len tým, ktorí majú na to tie peniaze. Áno. Ale na druhej strane stane sa to, a uvediem teda iný príklad, pozitívny príklad, kde sa nič neplatí. Tým pádom, keď povedzme, vy tie peniaze máte a si to miesto odkúpite, tak už svojim autom parkujete v tej podzemnej garáži, lebo vám je to pohodlné. No ale váš sused, ktorý má menej peňazí, tak ten bude parkovať naďalej na tom chodníku. A ak dovolíte, uvediem aj povedzme, pozitívny príklad. My sme zabezpečili, že pred Tržnicou, ale aj pred Istropolisom parkujú rezidenti bezplatne. Je tam 50 a 50 parkovacích miest. Tým pádom sme cielene pomohli tým ľuďom, ktorí, ako je Belehradská, mali obrovský problém, pretože tam došlo k najväčšiemu úbytku parkovacích miest. Tam reálne sme prišli o každé druhé parkovacie miesto. Čiže mesto a mestské časti sa musia viac zaoberať tým, aby pomáhali tým miestnym komunitám. A už ja poslala myšlienka, lebo myslím, že ma chcete už aj zastaviť. Máme už málo času. Dobre. Za mňa. A pre mňa je veľmi dôležité, aby v mestských častiach, kde snažíme sa o to, aby v každej mestskej časti fungovala komunita, ľudia sa stretávali, chodili deti do školy, do škôlky, na krúžky, k svojmu lekárovi, tak aby sa ľudia necítili ako cudzinci. Čiže pre mňa je dôležité, aby do budúcnosti si magistrát osvojil myšlienku na rozdiel od terajšej snahy mestskej časti vyzónovať, urobiť to, že každá mestská časť bude len jedna zóna, aby sa ľudia necítili byť cudzincami vo vlastnej mestskej časti. Pán Valo, prosím vás, áno, krátku reakciu, čo vám sa nezhodnete? Po piatich diskusiách v podstate zhodujeme na parkovacie politiky. Zhodneme sa na to, až chcem všetkým... Prepáč, nesúhlasím. Mám pocit, že hovoríme to isté. Ja sa chcem
Ja chcem všetkých ubezpečiť, že parkovacia politika nie je vytesaná do kameňa a že budeme všetky tie veci a problémy, ktoré vznikli, ako pri takýchto veľkých projektoch vznikajú, upravovať. Bavíme sa o tom, že bude možno platba cez SMS-ky pre tých, ktorí nie sú zdatní v mobiloch. Bavíme sa o tom, že mnohé zóny zjednotí sa ten čas, aby ľudia nemuseli hľadať, aký čas musia platiť. Budeme zjednodušovať to, ako sa prihlasuje druhé auto, bude sa dať prihlasiť na toho istého človeka aj druhé a tretie auto. A mnohé veci teraz to riešime. A je to vec, ktorú budeme zdokonalovať, zjednodušiť. Ja poviem ale jednu reakciu, iba na sekundu k tej Petržalke, že zobrali sme nejaké miesta Petržalčanom, ale je tam parkovisko, to parkovisko je pre všetkých zadarmo, a pre tých Petržalčanov, ktoré bolo doteraz zadarmo, je naďalej zadarmo, naďalej tam v noci môžu parkovať, takže nič také, že by sme niekomu niečo zobrali, nenastalo, lebo to sa to ani nedá. A ja chcem povedať ten príklad s tým parkovacími miestami, a to je veľmi podľa mňa dobre a správne to pán starosta aj povedal, prosím, že krátko, už sme naozaj cez čas. Že v Starom meste, predtým ako sme zaregulovali Staré mesto, čo je na z najväčších zón, tak sme vypovedali nájomné zmluvy našich pozemkov súkromným spoločnosťam, ktoré tam mali parkovanie a na tom zarábali doslušné peniaze. A jednoducho sme ich dali do systému na Americkom námestí, pri Blumentáli, pri zadaňovým úradom. A to je presne, prečo sme si mohli dovoliť urobiť kvalitný chodník, voľný chodník, lebo pribudli nové parkovacie miesta za 39 eur ročne pri rezidentov. Ďakujem, pán Kusík. Aby to bolo fér, naozaj posledná veta, ak máte k tomuto čo dodať. Opýtali ste sa ma, že keď hovorím o tom, že nechcem peniaze za parkovanie od Bratislavčanov, či to nie je populizmus. Ja hovorím, že nie. Nikdy, keď sme začínali s parkovaním, nebola nastavená parkovacia politika tak, že by sme s týmito peniazmi uvažovali ako s niečím, čo v rozpočtoch mesta či mestskej časti potrebujeme. V žiadnom prípade. Čiže neohrozíme žiadny výpadok. A ja hovorím, ak sa niekde bude v budúcnosti platiť, tak len preto, aby to bola lokálna regulácia a tých lokalít musí byť minimálne. My máme v tejto chvíli vytipované 3 s tým, že sa bude platiť alebo nebude. Že sa bude platiť zhruba po 17. hodine, aby ľudia, ktorí tam bývajú, mohli zaparkovať. Všade inde to musí byť bezplatne, pretože nie je dôvod napríklad, aby ste prišli parkovať na Sibirskú ulicu, s výnimkou toho, aby ste prišli za svojim známym alebo mamou. Nie je tam žiadne obchodné centrum, nie sú tam športoviska. A ten dôvod nie je, tam nie je ten nedostatok tých parkovacích miest? Ale na to zhodneme. A len tak potom, Matúš, prečo si to takto nerobil? Lebo robíš to inak. Parkovacia politika nie je a nikdy nebude v celom meste. Bude na miestach, kde je ten veľký tlak na parkovanie. Samozrejme, že to je širšie centrum mesta. Samozrejme, je to pilot, ktorý sme robili spolu. To je tehelné pole. Je to 500 bytov, kde obyvateľia na stretnutí, s ktorými sme boli s nimi aj so starostom Chrenom, nás prosili, aby sme už reguláciu urobili. Ja som z 500 bytov, žil som tam, takže viem presne, o čom hovoria. To znamená, tam, kde nie je problém s parkovaním, nebude žiadna parkovacia politika, lebo to nie je nutné. Ďakujem. Pán Kusík, naozaj poslednú vetu, prosím vás. Problém je, že keď niečo zaregulujeme, tak tie auta nezmiznú. Oni sa vytlačia do okolia a tým pádom treba zaregulovať aj tú vedľajšiu. A takto sa to rozšíri pomaly na celé mesto. Čiže preto hovorím, pozor na platenie, jednoducho Bratislavčania to musia mať výhodné a v zásade s výnimkou tých najexponovanejších lokalít po nejakej 17. hodine nesmú nič platiť. Ani ten poplatok za prvé auto, ani žiadne poplatky za hodinové parkovanie. Už musím ukončiť túto diskusiu. Ďakujem vám obom za účasť. Bol to pán Rudolf Kusy a pán Matúš Valo. Ďakujem pekne. Pekný deň želám.